Tento návrh stiahnuť návrh všeobecne záväzného nariadenia z rokovania tohto zastupiteľstva bol nielen môj, ale aj ďalších poslancov a poslankyň, pretože si myslíme, že chceme prijať dobré všeobecne záväzné nariadenie a chceme, aby ľudia mali väčší podiel informácií, boli informovanejší a možno bude dobré, ak sa rozvinie k tomu aj verejná diskusia. A po nej potom, po zvážení všetkých návrhov, ktoré občania voči tomuto VZDN-ku majú, aby sme mohli prijať naozaj dobré VZDN-ko. Či myslíte, že tá verejná diskusia teraz nebola dostatočná, aj keď to bolo publikované? Bolo to publikované, ale verejná diskusia naozaj nebola dostatočná, pretože určite sa nevyjadrila tá časť občanov, ktorí sú, nechcem povedať, že slušnejší, ale ktorí možno majú potrebu toho väčšieho pokoja, alebo vnímajú, že ten pokoj by chceli mať väčší. Nikto nechce toto mesto uzemniť ani utlmiť. My chceme, aby sa tu žilo, ale ide vlastne len, aby ten poriadok a tie vzájomné vzťahy medzi občanmi boli dobré a aby sme mali aj mestská polícia nejakú páku na riešenie tých problémových skupín. To nie je zamerané proti skupinám slušných občanov, ktorí naozaj sú tolerantní a vzájomne si neubližujú ani ako susedia, ani ako občania. A ako by teraz mala tá verejná diskusia prebiehať podľa vás, alebo aký bude ďalší postup? Bolo by vhodné, ja si predstavujeme, že táto verejná diskusia určite by mala prebiehať takým spôsobom, že mali by občania dostať možnosť konfrontovať sa so skúsenostiami z iných miest, kde takéto všeobecne záväzné nariadenie už platí. Určite by bolo dobre, keby dostali informácie od miestnych zložiek, teda mestskej polície, ale aj štátnej polície, poprípade od krajských riaditeľov policajného zboru, ako sa osvedčilo takéto všeobecne záväzné nariadenie v iných mestách, aký malo dopad na páchanie trestnej činnosti alebo na objasňovanie alebo zamedzenie niektorých druhov trestnej činnosti. Myslím si, že v našom meste nás všetkých tak ľudí hodne trápia také prejavy vandalizmu, najmä mladých ľudí, keď idú z nočných zábav a ničia nám náš majetok, alebo stromy, vysypajú smetné koše, ničia ich a vlastne z našich daní na všetkých potom to všetko musíme sanovať. A myslíte, že mestská polícia v podstate nemá momentálne páky na to, aby toto riešila? Nemá dostatočne účinné páky na to, si myslím. Takže preto.